Potrebujeme mosty a cesty a železnice, ktoré budú naozaj fungovať. Martin Pekár, hlavný expert na dopravu pre PS, dostal nečakane stopku. Ako reagujete na to, že vlastne Progresívne Slovensko vám pozastavilo členstvo? Ja na to odpoviem. Stačí, keď mi pošlete e-mail a ja vám určite napíšem k tomu správu. My sme dostali podnet, ktorý bol dostatočný na to, aby sme mu pozastavili členstvo. Na základe jedného podnetu ste začali takto konať? Ten podnet je taký komplexnejší. No a kým obe strany robia okolo pozastavenia členstva tajnosti, bývalý poslanec za Sme rodina Peter Pčolinský tvrdí, že sa k nemu dostal e-mail, v ktorom predsedníctvo PS oznamuje ostatným členom dôvody, prečo Pekára odstavili. Zavádzajúce a nevysvetlené informácie o pôvode majetku, ktoré ohrozujú reputáciu hnutia, neschopnosť napriek opakovaným výzvam dokladovať pôvod svojho majetku. Komunikácia v tejto veci nejaká bola, ale teda konkrétne toto stanovisko k tomuto vám podá tlačové oddelenie, k tomu viac neviem povedať. Medzi rokmi 2021 a 2024 totiž poslal Martin Pekár na účet PSK približne 500 000 eur. 440 000 z toho bola pôžička. Peniaze posielal ešte predtým aj strane Spolu, ktorá vo voľbách 2020 kandidovala z PS ako dvojkoalícia. Dokopy teda poslal týmto dvom stranám okolo 760 000. A pre vás to je podozrivé, napríklad, že odkiaľ mal toľko peňazí na financovanie strany? Ja ako keby nemám tieto informácie v tejto chvíli naozaj. Hovoria tam, že ste nevysvetlili pôvod svojho majetku. Nemajte sa, odpoviem vám prostredníctvom správy, dobre? V správe nám Pekár napísal, že pozastavenie jeho členstva vníma účelovo, aby nemohol na ich najbližšom sneme kandidovať za podpredsedu. Odkiaľ mal však Pekár peniaze, ktoré im posielal? Obhajuje sa, že 13 rokov pracoval ako konateľ v medzinárodnej firme a 10 rokov predtým bol vraj na vysokých manažerských pozíciách. Všetci chceme jednotný cestovný lístok. Z tlačového oddelenia PSK nám odpísali, že peniaze, ktoré im Pekár dal alebo požičal, mu vrátili. Nechystáte sa podať trestné oznámenie zatiaľ? Nie, my sa nechystáme robiť nič, kým sa to neprešetrí, viete. Barbora Šišeláková, 360.